Joj, no ukáž, ako vieš hádzať. No, ťažké je to však. No najprv jeden zahoď a potom zdvihni druhý. Zahoď. Aj lietadlo, nie? Či to nie? To hučí ventilátor. Hučí. Čo robí ventilátor? Hučí. Hučí, no. Čakče. A čo to máš v ruke? Čakče. To sú kamene. Čo máš v ruke? Kameň? No, hoď kameň, hoď. Tak, dobre. Bač. Bác. Fúka. Aj fúka vietor. Aj zima je? Zima? Zima. Zima, áno. Takeň. Kameň. Aký je ten kameň? Ťažký? Povedz, ťažký je. Čakči. Ťažký, no. Čakči. Ťažký. Aj slovo je ťažké. Dede. Čo je? Čo, Aleško? Čakče. Ťažké? Dede. No. Čakče. A ja mám hodiť? No, chytám a hádžem. No, to bol veľký. No, zachrán sa, kto môžeš. Nie do mňa. Fúka. Áno. Čítalo. Aj lietadlo. Čakči. Ťažké je to. Tačik. Aj vtáčik je tam? Sit. Set. Áno. Sit. Bacu, bacu. Čukči. Ťažké, no. Dede. Takeň. Šup. Čo? Čo šup? Ite šup. Áno, ventilátor už nehučí. Už je vypnutý. Vypli. Ite šup. No. Ite šup. Ventilátor, áno. Upříči. Vypnutý ventilátor už nehučí. No. Aleško, a ukáž, koľko máš zubov? Kde máš zubky? Pekné máš. A vlasy? Kde máš vlasy? Kde máš vlásky? Ukáž, kde máš vlásky. Tam Fúka. máš. A fúka teraz, no. Tak ideme sa schovať dovnútra? Áno, tak poďme dovnútra.